Čet, počúvate, ja si pripravil pre Aďa jednu aktivitku. On je big futbalista, vymenil už 8 klubov, Manchester United, viete, FC Barcelonu proste. A takéto kluby, viete, za mladého veku ešte nedovršil ani svojich 16 rokov a už proste si vystriedať toľko klubov. 3. A Beskyt? To sa nespomína. Jaký Beskyt? To je Beskyt. A Beskyt? Bez chyb. Hej. A tak som si pre neho pripravil 15 futbalistov, hej, ale on ich bude hádať na základe môjho opisu, OK? On bude mať zaviazané oči a ja mu budem opisovať tých futbalistov, dobre? Moje opisovanie mal by si vedieť, že je dosť také, že na hovno. Takže budeš musieť byť veľmi, vieš, na mieste. Musí viac na mieste, jak ja. Prange v čom? Čo? Prange v čom? Jak a v prange v čom? Prange v čom? Aha, a prange v čom? Čo? Jasné, hej. Hej, áno. Nie, že mi tu dáš niečo do úst, keď si zavriem. Čo ti jebe? A jak? Že mi tu spraviť nejaký brainrot. Hej, presne tak. Som to nedáte. Bang, chápeš, takže tak. Dobre. Výbuch proste. Dobre, ideme teda na to, Aďo. Ja ti dám ti niečo na čo si smutný Malveros? Ty už starý chlap. Pover. Boli 10 000 Inak, vidíš to? Ešte mám jednu vec pre teba. Za to, že si dneska došiel, zavri si oči. Čet, za to, že Aďo dneska došiel, dívajte sa, čo som mu kúpil, hej? Že sa ponúkol dneska robiť veľký job, hej? Dívajte sa, čo som mu kúpil. Môžeš otvoriť oči. Wow, a cukry. Ty píko. Keďže ja viem, že tu mám teplo, tak som ti kúpil takýto voľný. To je dobre. Čet, dvojtevečko do četu! Ďakujem. Nemáš na čo? Ja som rád. Čet, dvojtevečko do četu napíšeš, hneď teraz. Dobre. Teraz si musíme niečo vymyslieť. Čo ti dáme na hlavu? Ja nemám nejakú bonu. Tam Andru a z toho som si rýchli, čo? Prosím, to mi daj na hlavu. Nie, tak ja neviem, tak ja ti dám, čo ja viem. Mám tu nákrčník. Budem voňať ako ty? To už vonia tak, že som ho nemal na sebe tak 2 roky. Poď. Hej. Dobre teda. Tak dám ti to ja? Tak daj mi to ty. Dám ti to ja teda, hej? Máš to právo, môžeš mi to dať. No. Dobre teda. Ale máš to? Však sa snažím. Dobre? Nedrbe ti to ušiska? Pohode. Počkaj, tuto ti trošku odstáva uško. Tak, Ty no. píko. Tak, no. Idem sa ako dáme. Vyzeráš. A, počkaj, nadvihni sa trošku. Ja ťa trošku, to ťa dám. No, tuto Počkaj kľúku. No, tuto boj. Tak, to je ona. Dobre, ja ti teda pustím najprv, hej. Dobre, dáme toto tu. Začneme zľahka. Alebo otvorím rovno prezentáciu? Máš prezentáciu spravenú? Ja mám prezentáciu spravenú. Kvôli mne, hej? Hej, kvôli tebe normálne. Jo. No čo dokázal v živote. Dobre, tak začneme týmto tu, hej. Začneme týmto blázom. Tohoto určite nepoznáš. Sa to musí dostať nejako. Opa. Tak, dobre. Takto, dobre. Takže počúvam, tento futbalista má na sebe modro-biely dres, je pruhovaný ako z hora dole. To s ním poradí, no? Hej. Má bradu, má má hnedé vlasy a má 10 na drese. Messi, je to Messi, chat. Čo da píšte skore, počkajte. Ale ešte si dáme prediction. Budeme mať dokopy, koľko dáme? Dáme, že 14 futbalistov ti ukážem dneska, hej? Ukážem ti 14 futbalistov a že koľko z nich uhádne. Koľko z nich uhádneš. A jak dáš menej ako 6, si ochotný si dať? Deal. Hej, deal? Dobre, platí? Dobre teda. Je to.
Aha, 1. apríl. Je to real. Aha, vakuum tam. Oh, daddy, will you be my sugar daddy? Čo ti drbe? Yes. To je Malveros? Alebo ty, oný, Majo, to je isto Majo, že? Majo, big up. Som rád, že si ho laxnul, on nastúpil jak posledný a išiel za snom. Ha! Chápeš? Verí mi, čo verí. Majo 2-0 mi verí. Yes. Bém, čaute, tu je Kuko! Dobre, tak to si dáme teda. Chat, pustíme si teda, hej? Takú oslavnú. Myslíš? Myslí akože ten Ferrari? No, že myslím, že dáš. Hej? Hej, ale pánu som dneska. Poznáš text, ne? Konečne nový deň. Šanca niečo spraviť. Skús tým niečo spraviť. Nie len si sadnúť na riďa. Opláchnem tvár. Suseda nepočúva. Ktorom nedaj šancu. Inak keď sme od tej susedy. Ja to niekedy, že dosť kričím, a to asi vieš, ne? Niekedy mám dosť otvorené okno. A niekedy je, že suseda dosť na vonku, tak ja sa dosť čudujem, že čo si o mne môže myslieť. Dosť, suseda, vieš? Ja si absolútne magor. Že som dosť dement. To je ono. Sladím. To máš strach. Posúvaj level. Alebo vrak. Počkaj, spravím šatku. Čo si zrobíš? Je to len v tvojej hlave. Mysli. Vyrábame istý. Brigáčim v Albertu už přes 2 roky, ale stejne mám v plánu odchádzať, tak to mám v píči. Oh, yes. Okay. To je ono, to je prístup, aký chceme. Albert obchod, ja viem, akože ty si myslíš, že akože dosom. Sa zobuď. Dobre. Ideme na to teda? Ideme pokračovať? Chat, počítajte Aďovi body, dobre? Počítajte Aďovi body. Dobre, máš? Vidíš niečo? Dobre. Čo? Dobre, chat. Koľko však ono som to zapol? Aha, dobre. Dobre, chat. Hej, to bol prvý futbalista, hej, že Messi, ale to tam nejdem písať, to nevadí. Toto bohe, či budeš poznať. Borec, je tam stará fotka, kámo, tak podľa mňa, že z 90 rokov, alebo 2000 rok. Hej, je tam, že Černoch má na sebe taký žltý dres, má, číslo tam nemá, má tam, že CBD. CBD tam má. Nejaký peťak, ne? Že nejaký feťák. Počkajte, ja musím posúť chat to, lebo by to tu zavádza. Feťák, hej? No, nie je to feťák. Zrovna. Tak čo mi povieš? No to má na adrese, má tam taký, je to taký erb, jakéby, modrý erb, hej? To CBD je, čo Brazília? Že Brazília, tak Brazília, že vraj. Holub, nazdar, čau, jak sa máš, ahoj. Je to Brazílec, je z Brazílie borec. Marcelo? Je to Marcelo chat? Ja neviem. No, mám to pozrieť, mám sa. Marcelo, počkaj, ja to napíšem. Nie, ale. No, asi ne. Nie. Že je to legenda. Pele? Čo je legenda? Brazílec, legenda. Pele, je to Pele, chat, Vojtevečko pre Aďa, čo si blázon. Takže... Ikona som proste, chápeš? Hej, no, najväčšia, tomu ver. Som tam aj ja v prezentácii, práve. Ja si to spravil. Máš tam moju fotku. To zistíš. No, takže povedz, že poznáš ho. Mateo, inak čau Mateo, ahoj, jak sa máš ty blázen, jak sa máš, vítaj, ahoj. Vidím, že hádate playerov, tomu ver, on hádá playerov, on je blindfolded, vieš čo myslím, a ja mu opisujem v podstate. Ty mu pomáš, je černoch. A máš tu dres. A vieš. Řekni mu, princ, ktorý sa nikdy nestal králem. To by som vás to nepochopil. To by si nepochopil? Volali ho strašne, že najväčší simulant futbal. Teraz? Nie, tak ho volali. Ale teraz čo hádam?
Čo? Hej, teraz čo? Však Neymar. Neymar, je to Neymar! Dobre, je to Neymar. Dobre, čiže tuto sme skončili. Na tejto stránke sme skončili, otváram prezentáciu. Dobre, teraz budú všetci v rici. Nebudú všetci v rici. Dobre, čiže 2 body, napíšte 2 do chatu, dobre? Ja tam budeš ty. 2 zo 14. 2 zo 14 napíšte, dobre? 3, nie? Ale však Messiho sa tam neráta. To je pekný podvod. Počkaj, tak tu mám koľkých? Tu mám 12. A teraz som ti dal ďalších 2, takže nie je to podvod. OK. Takže tak. Dobre teda, takže dáme, že prezentácia od aktuálnej snímky, hej? No ja si nie som istý. Ja som geografik. Nie si? Aha, dobre. Dobre, máme tu ďalšieho futbalistu, hej? Máme tu ďalšieho futbalistu. Počúvam som sa. Broskyňa. Má na adrese, že Paris, hej? No. Qatar Airways tam má napísané. No. Má na adrese 7. Asi je to 7. Mbappé? Je to Mbappé! Wow. OK. 3 z 10, tak to daj pesť. Tomu ver, to je ona. Dobre, ideme ďalej teda. Som frajer, že? Dobre teda. 3 z 10. Rebit update-neš to? OK, díky. Takže, tento borec hrá za Manchester City. Hej. Má chlpaté ručiska. Je to beloch. Má dosť široké obočie. Číslo mu tu bohužiaľ nevidím. Čiže viete mi pomôcť do toho? Počkajte, ja vám to posuniem, lebo ja som dement, som vám toto dal nejako tak blbo. Čo ti ešte poviem? Ten dres je modrý. Hej, jak nevieš. Má hnedé oči. Má fúzi alebo niečo? Má fúzi, má takú ľahkú brátku. Ľahkú brátku. Hej. A jaké farby? Normálnej čiernej. Že hrá Premier Ligu. To som pochopil, keď hrá za United. Guardiol? Jožko Guardiol? Ja neviem. Počkaj, ja si musím otvoriť. Vieš, čo si musím otvoriť? Google? Kurva, ja som to písal. Že City, nie United, tak hrá za City. Manchester City hrá. No však Guardiol asi poznám. Guardiol? Nie je to Guardiol. Máš ešte 2 pokusy, 2 mená ešte, hej? Počkaj, ja idem hneď na nápovedu, hej? Počkaj, ja si otvorím. Čo? Jakú hrá pozíciu? Dobre, poviem ti hneď. Je Španiel. Je to Španiel. Hej. Je to defenzívny záložník. Modrý. Čo ti drve? Wow. Čo je 2TVčko preháďa? Ty kokos, dneska ti to ide? Dneska ti to peče. Dneska ti to peče. Futbol s celou dušou. Čo si blázon? Dobre teda, dobre. No, ďalej tu máme Belocha, čo hrá za FC Bayern München. Hej, má tam 5 hviezdičiek na tým. Hej. A Telekom tam má značku na adrese. No, to mi radí zatiaľ dosť. No. Je taký blondiačik, má kuty väčšie jak ty. Určite má väčšie kuty jak ty. Má brátku. Hej. Na fotke dosť kričí, chalan. Je taký nejaký, že asi dal gól, alebo ja neviem, jak by som ti to povedal. No a... Čo ti ešte poviem? Tento sa jak volá chat, alebo ja neviem, jak sa volá. Čo ja viem, nepodľa Dohodnejka z Baherny. Pozíciu skôr povedať. Čo? Pozíciu. Musím pozrieť. Ešte, že to mám chat. Že je to útočník. Počkaj, len tak útočník Hielovej. I Magora. No, počkaj. Ale ono si to nebude, keď to už nehrá. No, tak je blondiak, ty si istý. Je taký blondiavejší, no. A ide mu to tak dohneď a potom dole, kým mu to ide. Hore je blondiavý taký. Okay. To si Jaguadol, čo ti drbe? Ty kokos. Wow.
OK, čo si blázno. Ide ti to. Magor proste, ja Ty si strašný magor. FIFA proste, FIFA. 5 zo 14 si uvadujú. Daj si fist bump. Do 14, no. Typ, Magore. Dobre. Ideme ďalej teda, hej. Máme tu Slováčiska. Slovák ako hrom. Poriadny. Má číslo 22. Lobotka. Je to Lobotka. 6 zo 14, dobre. Dobre. No už nepapal. No stále môžeš papať. Neboj sa. Už nejako musím dokopať. Dobre, potom je tu Borec, čo má LFC na adrese, to neviem čo znamená. LFC, hej? No, LFC. Liverpool. Je to asi skôr Španiel, by som povedal. Hej. Nie, to nie je Španiel. To bude Arab. Lebo má úplne špecifické meno. Mohamed Salah. Si nagúvadol. Špecifické meno. Môže byť, dobre, no tak už nepapá šušku, bohužiaľ. Šušku? Už nepapá šušku. Alebo dáme, že double or nothing. No vôbec. Nie? Neviem. Fakt? Nie? Tak poď. Hej, tak dáme, že 8. OK. Tak ešte dve neuvadne, že? OK. Dobre? Platí to? Platí to. Daj ruku. Dobre teda. Dobre, nech je to napínavé. Dobre, teda ideme ďalej. Tento futbalista hral charity match. No, charitný match, akože. No. Za AMP. AMP je streamovacia skupina. No. Hej, poznáš AMP? Máš druskýho fénom a takto. Nevieš? Neznám. Dal góla. Nahral, iShow Speed mu nahral. Dal góla. Kaka? Mhm. Mi nejako vyzerá, niečo mám. Má dready. Má diamantové náušnice. No a čo ti povie, je čierny. Tak aj idem na dready čierny. A počkaj, poviem ti, že odkiaľ je. Počkaj. No počkaj, musíme to pozrieť, odkiaľ je. Je z New Yorku. Má 24 rokov. Transfer Madrid je z New Yorku. Ja neviem. Nevieš? Ešte by som povedal nejakú nápovedu. Počkaj. Nejakú takú. Je to streamer. To je ten VTVS, nie? Jak sa volá? Ten, čo sa bil Jack Paulom. Nie je to. Nepoznám amerických streamerov. Keď sa zdávaš? Dávam sa. Zdávaš sa? Hej. OK. Kto to bol? Kaj Senát. Vieš, daj Kaj Senát? Ne, ukáž mi. Počkaj, môžem Pozri sa. Ja aj tak. Takýto. Dobre, ty takto bodí na mňa, hej, bodí a zlý. To nie je futbolista, nie. Teraz to bude, dobre, ideme naspäť, hej, na zem, ideme naspäť na zem. Kam dám, hej, OK. Má hádať futbalistov, a nestrel. Majo, kto to robil? Ja, či ty? Čo som počul? Že ja! Takže sú to moje pravidlá, hej? Takže sú to moje pravidlá a vy môžete byť ticho. Ideme ďalej. Počkaj, mne príde, že sa niečo skiplo. Prečo nevidno webku? Počkaj, ešte, mne sa to nelobí. No podvádzaš to preto. Nepodvádzam. Aby si zlomyselný človek. Dobre, je to dobré. Tento chalanisko, podľa mňa si na ňom vyrastal. Hej. Ale neviem, jakým zázrakom začal hrať futbal, chalán. Hej. Má okuliare. Neviem, má zelený dres. Hrá si za Slytherin. Harry Potter. Je to Harry Potter. Nie, počkaj.
Ty si Magor. Počkaj, na to Napísa. No, oči to už bolia. Hej. Tam môžem dať chvíľu rest. Mohol by si taký Hej. dobrý, no? Čoče, zatiaľ dobre, nie? Čo hovoríte, če? Napíšte L-ko alebo dvojité Včko, jak sa vám to zatiaľ ľúbi, če? Jak sa vám to zatiaľ ľúbi? Ďalšiu futbalistu uvádne. Aké to nápadlo? Toto? Proste Harry Pottera. Proste som vedel, že Harry Potter hral futbal. Vo svojom voľnom Aj, čase. že rovno- Mimo televíznych obrazoviek. Vyzerá to ako je 100% riota. Je? 100% real hajko. Nič, poviem to už Však má dokážem. hľadať futbalistov, nekokotiny z rozprávok. Myslíš, že majú to Bozorovec zobral ofenzívne? Počujem, on nevie. Ty iba nevieš. Majú, akože... Ty ako nevieš v tomto obrázku. Majú, ak toto fakt bereš vážne... Bacho, čo ti je? Tak toto dúfam, že nie. Chlap. To je... Hej, no. Daj si ľad, Majo. Choď si dať ľad. Prosím ťa, hej. Potom sa vráť. Vyničíme to. Ideme pokračovať? Ideme pokračovať. Ideme pokračovať. Dobre, chat. Takže, pokračujeme teda, hej. Tohto futbalistu podľa mňa určite poznáš. To už som počul aj pred týmto futbalista. Tento futbalista hral futbal len týždeň. To si ty? To som ja. Ty piko. Ja sa bavím, to bude moja potom na konci. Ty povieš, je to úplný had? Budem striedať tými? Je to úplný prácek. Nič. Dobre si dal. Nebabom, už som Sa mohol nelúbi, no. 9, už som proste. Dobre si víťaz. Tomu ver. Skúsim povedať, že 3-krát, strojnásobíme to. Strojnásobíme to? Vôbec. Chceš to strojnásobiť? Nie. Nie, dobre. Už nie. Tak by si zahojený. Dobre, mám tu pre teba ďalšieho futbalistu. Už. Hrá za Respekto FC. No, český tým. Respekt. No, Respekto FC. Taký český tým trošku. Akože vieš povedať čo iné ako okrem toho. Že je to Clash of the Stars liga. Potom security. Jarda. To ťa jak napadlo, prosím ťa, čo? Čak, to je prvý, čo napadne, keď poviem. Prečo respo... To vyhne. Ale kam, dobrý detail, ne? Ale čo ti drbe bananánové, jaký job zrobilo? Čo si blázon? Dobre, ne? Čo ti drbe za teštudoval? Čo ti drbe úplne jašu. No, Respekt to je Nič, vyhral som 10 eur, že? No, jasne. To máš víru. Yes. Tuto sa schladne. Jo. Dobre, ešte tam mám asi 4 alebo 3. To už zvyšuje tí futbalisti. No poď. No, to je To je dán za to ešte, no jasné. Ale to bude ešte len lepšie. No, tohto futbalistu mi nechcelo AI-ko zrobiť. Hej. Tento futbalista už je taký starší, už vyšiel z toho najlepšieho, teraz už len točí, točí seriály. To si vravel, ale Meky šbírka to není. Si to vravel, ale ja som zabudol. Nie, jeho som ti isto nemal. Že to je tam ostatné zase. Halo, Haber. To nie je. Pálo a zaberal. Janko Koleník. Janko Koleník to není. Máš posledný guess. Nepadám mi hercu. Neviem, dávam sa. Nevieš, dávaš sa? Nie. Tak sa môžeš pozrieť do toho. Je to Jožko Vajda. To si tu spomínal, ty si Je to bol taký pík, proste mi dal. Čo tam bude? Vidíš to? No. Ideme ďalej. No poď ďalej. Pôjdeme ďalej, ideme ďalej. Klikaj to. No klikám. No, tento futbalista, tento je trošku taký krčmový futbalista, by som možno že povedal. Tento poriadne aj nemá meno. Hej. Ale má meno. Ale len úplne si nie som istý, aké. Počkaj, pustím ti jedno video, hej. Jedno video ti pustím. Iba sound. Iba sound, no. Iba sound ti pošlem. Otvorím uši, počkaj. No, hej, no. Nejakú to zemkou, tak... Daj mu preferovne den. 50 centov ťa poprosím. Ešte dá. Euro 50.
díky, taky. Ešte euro 50. Nemám peniaze. Povedz mi, čo by si chcel odkázať ako novoročné želanie ľuďom. Povedz. Aby ste išli všetci do mater repič. To je nebené. To neznám. Poviem ti prvé meno, že Norbert. Nepoznám. Kanál Oč. Ja poznám podľa fotky, nepoznám ten názvy, ty si... to je tak fotku tady, jo? To by mi písku, keby to... Ja, Mája zasa, toto má byť ako futbalista, tak toto je už ako brutál, že toto nazvať. Je to fanúšik. Však to je krčmový futbalista. Hrá gulečník medzi nohami, vieš, takto si dá ruky do váčku a ide tak, vieš? No, ale Marta Chalapina bol silný. Čo? Marta Chalapina je silný. Euro 50. Díky, taky. Tak nevidel si. Ešte euro 50. Akože videl som ho, ale neviem Nemám celú. peniaze. Povedz mi, čo by si chcel odkázať ako novoročné želanie ľuďom. Povedz. Aby ste išli všetci do mater repič. No ja nemôžem z toho, že drbe, aké som to videl. Hej. Hej? Už si to môže kľudne dole. Aďo vyhral túto challenge, prešiel, nemusíš dávať pápaničko. Napíšte Aďovi 2TVčko, lebo jednotky vyhrali, daj si, čo si blázon. Čiže dneska Aďo... Nečakal som, že uhadneš ich toľko. Ale tí, čo mi neverili, majú ban. Tí, čo neverili, vidíte to, aj som tam dal, že futbalistov, ktorí nie sú úplne futbalisti, ale tak dokázal dať väčšinu. Chápete to? Proste, jak dobrý musíte byť.